Zmena sídla gymnázia Ivana Belu nebola jediným dôvodom, prečo sa samospráva rozhodla riešiť dopravnú situáciu v tejto časti mesta. K zmene došlo na základe analýzy dopravnej situácie, niekoľkoročných pozorovaniach, aj na základe presťahovania gymnázia, aj na základe nerešpektovania cestného zákona zo strany vodičov, aj na základe podnetu dopravného inšpektorátu. Môžeme povedať, že na ulici Lipová, v blízkosti školských zariadení, živelným parkovaním vlastne pedagógovia, študenti, ale návštevníci školských zariadení obmedzovali plynulosť cestnej premávky z jednej strany a to istá, taká istá situácia bola aj blízkosti ubytovacích zariadení. Po novom platí na Lipovej ulici v časti, kde sídlia obe handlovské stredné školy, zákaz parkovania v obidvoch smeroch. V blízkosti ubytovacieho zariadenia obytných domov bola zriadená jednosmerka. K ďalším zmenám došlo aj na ulici Dimitrovova. Dopravnú značku STOP vymenili za označenie hlavnej cesty. Na ulici Dimitrovova a Údernícka došlo k zmene v prednosti jazdy, a to tak, že Dimitrovova je hlavná od ulice 1. mája po ulicu Údernícku, s tým, že sa zabezpečila vlastne plynulosť cestnej premávky bez obmedzenia značky STOP. Ak tadiaľto jazdíte len občas a boli ste zvyknutí, že cesta vedúca k športovej hale je hlavná, dávajte si pozor a sledujte dopravné značky, aby ste kvôli nepozornosti nespôsobili dopravnú nehodu. Ide o trvalé riešenie, pokiaľ si doba a dopravná situácia nevyžiada zmenu.